Dobrý deň. Dobrý deň. Á, ahoj. Tu už sa chystá. Černoška. Tak, make-up je hotový. Aspoň vystarané. No a už všetko vlastne budeme riešiť priamo v Trnave. Nástrek má objednaný, Katka. A teda ešte nejaké detaily, mihalnice, pery, s tej pomôžeme. Poznali by ste ju vonku? Janku, musíš nám povedať, že keď Katka stala, ako pôsobila? Keď stala? No, či nebola v strese? Už ale... od tretej sme už boli hore. Od troch. Teda budila ma už. Je to cíti troška, myslíš? Určite áno. Áno? A bude v pohode, nie? Ale myslím. Akože bola, je to usugerované od včera, takže... My sa o ňu postaráme. Dobre. Eliška, hlavný bavič. Všetci sa o ňu musíme postarať. Tak, presne, dobre. Čo si začal ukazovať tie nohy? We are ready. Tam je registrácia. Čakáme na nástrek. Tanning kartička. Prvá vrstva, druhá vrstva. Katka pôjde na nástrek za 5 minút, tak sa chystá. Sme tu prví, takže to je perfekt. Máme tu VIP kútik. Zbavený. Katka tu má krásnu dečku. Na pôjde si dať nástrek, potom idem na registráciu. Nástrek má ako prvá, takže preto máme najprv nástrek. Potom prebehnem na registráciu a už pôjdem pozovať, troška sa tak rozhýbať. Ako sa cítiš? Troška. Dobre, odpočítneš si, ešte neboj. Takže tuto vypukne krásny stage, veľký hľadisko, pekné, pekné, svetlo vyzerá tiež fajn. Takže ešte na nástrek ide? Tak sa poď do teplička, do kľudu, dobre? Idem do pán Čekru. Nie, nič nerob. No, stay. Okay. 160. Thank you. Sorry. My signature. Thank you. Koľko meriame? 160. To sa zmenšilo 1 cm. My sa zmenší na súťaži, no? Dominik nedojde? On nechodí, to ja viem. Katkina sladká odmena. Nech sa to troška poní. Ríža džemík vadala. Mango. A ešte si tu frčí na nejakom mango, slušaj. Prirovnat. Vedeli, jak si to co najlepší chytit. Over the edge, feel like I'm floating through
the end. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Máme dosúťažené, ako ste videli, vyhrali sme, ale Katka teda bola sama, no. To nás mrzí, lebo sme čakali, že si naozaj zasúťaží. Aspoň keby 2-3 kočky boli, bolo by to super, ale máme to ako takú povinnú zastávku, takže má aj krásnu pamiatku, krásny pohár. No a ideme ďalej. My sme to teda nejak nechceli hovoriť s Katkou, ale myslím si, že dnešok to tak potvrdil, že by mala ísť zabojovať o profikartu. Aj sme sa bavili s jedným koučom, čo tu bol. Pochválil, že vyzerá výborne.
Takže čaká nás teraz naozaj výzva. Dnes si to vyskúšala, ako si to cítila v tých pôzach? Dobre. Dobre? Dobre, trošku krče, ale v pohode. Vieme, čo vychytať, tak. A ešte chceme také detailíky, jasné. A ešte chce aj Katka skočiť za rozhodcami, pozisťovať nejaké informácie, takže uvidíme. Získame spätnú väzbu, no a pôjdeme zabojovať teda o 2 týždne do tej Varšavy. A je to zaujímavé, lebo naozaj Katka vyzerá dobre, aj ju chvália ľudia, aj ľudia v obore. A bolo by to naozaj pekné, už by takéto pomyslenie, že naozaj, že chcem s pokorou, ale keby sa jej podarilo získať napríklad tú profikartu, tak... tak by bola prvá v Československu, čo sa týka wellnessiek. Takže ideme minimálne to vyskúšať, zabojovať. Takže sledujte ďalej, bude to zaujímavé ešte. Vybeli sme von troška na vzduch, dokonca aj troška slnečko chce vylezať, lebo vyzeralo, že celý bude pršať. Každopádne súťaž je za nami, teraz ešte nás čaká posledný segment kulturistika a bikini fitness. Ešte si to chceme pozrieť. No a asi by som už toto video nejakým spôsobom uzavrel s tým, že splnili sme s Katkou cieľ, ktorý sme chceli. Bola to taká povinná zastávka. Zároveň prvá súťaž NPC Federácie na Slovensku, tak chceli sme, aby sa Katka zúčastnila. Je to kúsok, hodina je od nás, Trnava. No a ideme ďalej, určite sledujte Instagram, budem informovať. Dal som tam aj taký príspevok už, čo sa týka vyjadrenia. Teraz budeme s Katkou preberať taktiku na najbližšie 2 týždne, ale chceli by sme teda ešte ich zabojovať ďalej, pretože naozaj tomu by to bolo veľa času, energie. A bolo by škoda, keby to vlastne skončilo takto súťažou, že naozaj bola sama na stage. Takže sledujte. Pravdepodobne máme v pláne o 2 týždne ísť do Poľska, do Varšavy, kde bude pro qualifier. A tam vlastne už sa útočí na profikartu. Takže mohlo by to byť zaujímavé. Určite si tam Katka už zasúťaží, zabojuje. A pochybujem, že by tam bola sama. Takže tam by to mohlo byť naozaj už prestížnejšie. Je to medzinárodná súťaž. Na tie pro qualifier proste chodia už aj ľudia zo zahraničia, pretože chcú bojovať o tú profikartu. Toto bola regionálna súťaž. Takže... Sledujte naše Instagramy, podporujte Katku, dnes vás bola počuť, mala veľkú radosť z toho. A ak by niekto chcel, určite príďte podporiť aj do Poľska, do Varšavy. Potom súťaží v nedeľu. No a máte sa na čo tešiť. Ideme s touto wellnesskou ešte niečo vybojovať. Ideme pabať. A potom bojovať. Dobre, ak sa video páčilo, podporte palcom hore. Nezabudnite sa prihlásiť aj na odber, nech neprídete o to video, ktoré bude vlastne o tie 2-3 týždne. No a vidíme sa čoskoro u ďalšieho videa. Čaute.